Dobre. No koha mu dajte to ešte raz. Na fúknuť a fúkať stále. Kurva, to ja som zvedavý, 60 ročný, jak bude dýchať. Fúkať. Ja už nestačím. Ta skazi paru zoberem. Ešte raz nadýchnuť, ľudia, nemusíš silno fúkať, pomaličku fúkať. Dosť. No. A už to si zoberte. No, je tam 0,00 do piči. Živoce som nepil alkohol. Živoce. Peňaženku máš na auto. Do piči, ešte aj o peňaženku. Mário, Ježiši Kristov. A zaž budem pojebaný v robote, že som prišiel neskoro do piči. S takú robotu. Fúr dôchodcu kontrolujú. Teraz raz idem do piči, fúr mňa policajti kontrolujú. Boha mu, ak tu také 18-20 ročne idú len také fofry na tých Fordoch. No. Nič do piči. Treba zavolať. Idú koniec a nikto ich nekontroluje. Nejak kokota tu fur budú kontrolovať do piči. A ešte bývalý policaj do piči. Kurva vyjebanej. Co má cena policajtov zasadnutú, alebo co? Rozvedaj, ak bude do chodku do piči. Ak bude reagovať. Ne, to jebe do piči, toto fur kontrolovanie. Idem 20-ku, stávaj, fúkaj. No tá do piči, do kedy budem fúkať? Však do piči som v živote nevypil do piči. Boha mári. Pojebu me, pretože pre mňa skoro do roboty. Tako me zjebu všetké, že som. I či toto mi môžem jebať do piči tam. Wow. Pokotujem.